Ukážeme si výmenu vyskakovacieho obalu kľúča z pôvodného typu na nový typ. Hej. Tento kľúč sa predáva v prevedení 2 tlačidiel alebo 3 tlačidiel so svetlom alebo 3 tlačidiel s tlačidlom kufra. Na tomto novom type sa na zadnej strane nachádza vždy logo značky, či sa jedná o Peugeot alebo Citroën. Výhodou tohto typu oproti pôvodnému sú umelohmotné tlačidlá, pri ktorých nedochádza k vymačkaniu ako pri pôvodných. Ako prvé si roztvoríme obal pôvodného kľúča. Na otvorenie použijem otváračik, ktorý vlastne zasuniem do kľúča a ťahám po jeho vode. V kľúči sa nachádza doska plošného spoja. Batéria, ktorá je v tomto prípade použitá, je vlastne v kryte. Nový typ kľúča otváram vždy tak, že planžetu si vystrelím 90 stupňového uhla a držím si ju. Pokiaľ by bola planžeta otvorená úplne alebo zavretá úplne pri roztvorení kľúča, dochádza len k otvoreniu vlastne k vyskočeniu tej sprúžinky, ktorá je natáčanie kľúča. Hej. Keď vyskočí, dá sa normálne bežne protihodinovým ručičkom natočí, vloží a zase sa kľúč spojí naspäť. Hej. Čiže mám planžetu 90 stupňov, založím otváračik a ťahám po jeho vode. Dobre, roztvorím si obal na dve polovice. Ako prvé si preložím dosku plošného spoja. A samotnú batériu. Pri prekladaní batérií kladiem dôraz na klamp batérie a vlastne aby boli proti sebe. Hej. Pokiaľ by klamp batérie nedosahoval dobre príklad na batériu alebo tento klamp na plošky na doske plošného spoja, tak by nevysielala frekvenciu, je potrebné si to zase narovnať a dať naspäť. Hej. Stáva sa to pri výmene obalov. Dobre. Dobre. Už máme teraz pekne zložený. Funkčnosť kľúča si vieme vyskúšať aj pomocou testera, ale to si zákazník najlepšie vyskúša vlastne na aute. Tester vyzerá takto, kde po stlačení ľubovoľného tlačidla sa nám zobrazí frekvencia kľúča na displeji. Dobre. Kľúč funguje.